What's up ľudia, vítam vás u dnešného videa a dneska je to opäť pokračovanie videa, kde vám ukazujem svoje nové topánky. Nedávno som si kúpil tieto tu na Nike. Prečo práve Nike? To si povieme v dnešnom videu. Nike patria k jedným z najviac rozšírených topánok, čo sa týka celosvetovej poptávky. A ja som si povedal, že Nike vidím skoro na každom, ale ja osobne som nikdy originál Nike nenosil, tak som si povedal, že why not to nevyskúšať. A v tom momente, keď som išiel sa pozrieť na to, že aké Nike si kúpim, mi padli tieto do oka. Sú, áno, basic biele, je tam umelá koža, vyzerajú byť tak akože v celku obyčajne, ako podrážka je taká, že reálne aj mesto, možno aj kúsok na také viac nepriaznivé podmienky, ale no, tým pádom poznáme, že cesta po dedinských cestách a podobne. Ale ja si myslím osobne, že tieto topánky môžu byť mega fajn, hlavne keď idete niekde, že do veľkomiest, lebo tam ako sú tie mačacie hlavy, čo sú tie kachličky, čo sú na tých starších námestiach, tak to je otravné neskutočne. A si myslím, že vďaka tej pevnejšej podrážke by to mohlo byť veľmi fajn. Samozrejme majú aj veľmi taký pekný jednoduchý dizajn, na ktorý sa ideme pozrieť. Takže ako môžeme vidieť, je to naozaj veľmi taký basic design, že tu na jazyku vidíte jednoduché logo spoločnosti Nike, samozrejme vzadu je tiež Nike, po boku ich, dalo by sa povedať, že už svetovo známe fajky a taktiež aj dole na podrážke. Ako nevyzerá tá topánka zle, ani ako je v celku dokonca aj príjemná, čo sa týka materiálu, že by sa mohol aj v celku fajn čistiť, ale uvidíme ako po noseniu. Ale mne sa strašne páči ten prvok toho dizajnu, že ako je spravená tá podrážka, že není to basic biela podrážka, ale že tam má akoby také ofrkané od čiernej farby. To je prosto také dosť zaujímavé, neviem čo vy by ste na to povedali, ale mne osobne sa to akože dosť páči. Takže ostáva už iba jediná otázka. Aký máte názor vy na topánky od Nike? Páčia sa vám alebo nie? Určite mi dajte vedieť dole do komentárov a my sa uvidíme niekedy zasa na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.